Chcem poďakovať pánovi veľvyslancovi za dnešnú návštevu, pretože pán veľvyslanec doniesol oficiálne podpísané memoranda o spolupráci medzi Trenčianskym samosprávnym krajom a Černihinskou oblasťou, ktoré sme teda tak nezvyčajne na diaľku podpísali v marci tohto roka. A ja si myslím, že je to dobrý začiatok spoločnej spolupráce, pretože si myslím, že oba regióny si majú čo ponúknuť. Chceme spolupracovať aj na úrovni školstva, stredného školstva, chceme spolupracovať na úrovni kultúrnej, rozvoju turistického, teda cestovného ruchu, čo si myslím, že bude veľmi zaujímavé pre obidve strany. Ja som pozval aj pána veľvyslanca, aj pani predsedničku na takú dlhšiu oficiálnejšiu návštevu Trenčianskeho kraja, kde sme si pozreli na Trenčiansky hrad, pamätné hodnosti, kultúrne inštitúcie, ktoré tu máme, a som rád, že teda to bude spojené aj s stretnutím medzi jednotlivými podnikateľskými subjektami Černihinskej a Černihinskej oblasti a Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ešte raz chcem poďakovať pánovi veľvyslancovi a teším sa teda na jeseň na spoločné oficiálne stretnutie.